Ahojte všetci, ja vás vítam po veľmi dlhej dobe v novom videu. Aj tak toto video bude taká trošku rýchlovka, ale ukážem vám, ako som namaľovala tieto kvietky a navyše prezradím, na akú udalosť som si ich vzala. V tomto videu vám ukážem iba maľovanie, nechty už budem mať hotové, ale na mojom profile tu na YouTube môžete nájsť mnoho ďalších videí, kde ukazujem, ako si približne tie mandle vytváram. Ale teraz už poďme maľovať a tvoriť. Na túto takú žlto-oranžovú som si zmiešala dve farby, konkrétne je to Marbella a Vamos a la Playa od Ruscona. A oboje sú to gel laky. Bežne je lepšie použiť na takéto maľovanie skôr gely, ale nemala som nejakú podobnú farbu, ktorú som chcela vytvoriť, takže som si vystačila aj s gel lakmi a fungovalo to dobre. Na štetec vyvíjam rôzny tlak. Tam, kde chcem, aby bol lupeň širší, pritlačím na štetec viac, myslím, že to vidno aj na zábere, a potom pri konci tak trošku uvoľním ten tlak a ten lupeň ide tak akoby dostratená. Mám trošičku také divné zostrih, ja sa za to ospravedlňujem. Každý kvietok dávam vytvoriť väčšinou osobitne. Nemusíte to robiť, ak si na to trúfate. Ja si na to netrúfam, nechcem si do toho drbnúť, takže ja to dávam vytvrdzovať postupne. No a keď vytvrdím prvú vrstvu, tak si ten kvietok prejdem ešte s druhou vrstvou, aby bol taký trošku výraznejší a taký akoby trošku 3D, pretože ozaj tam je vidieť tie ťahy štecom. Gel laky, ktoré som použila, sú také trošku hustejšie, takže to mi umožňuje vytvoriť trošku taký ten štecovitý efekt, povedzme. Lepšie by to bolo určite s gelom, ale nie s riedkým gel lakom. Určite odporúčam vyskúšať si na nejaké iné miesto, ako sa správa gel lak, s ktorým chceme maľovať. Tú druhú vrstvu maľujem už takým ľahším ťahom, tam nedbám na nejakú presnosť, len to chcem tak trošku akoby, dajme tomu, vyplniť. A ako je vidieť, tak som najprv vytvorila jeden kvet do stredu, ten je taký dominantnejší, a potom som vytvárala také menšie kvietinky dookola. Nemám na to žiadny špeciálny postup, robím to fakt pocitovo, kde sa mi to hodí. Ja som rátala s tým, že budem maľovať aj lístky, takže som si nechávala priestor. Na tento necht na prostredníku maľujem tých kvetov viac, na ďalšom bude iba jeden, ale veď uvidíte do konca videa. Ku kvietkom domaľovávam lístočky, používam na to rovnaký štetec a taktiež na to používam gel a konkrétne tento je Art Gel, ktorý by mal byť uspôsobený na takéto maľovanie. Je príjemne hustý a má ozaj takú veľmi peknú farbu, veľmi vhodnú na lístky. Používam princíp podobne ako pri maľovaní kvietkov, to je ten, že keď chcem mať ten lupeň na začiatku akoby hrubší, pritlačím štecom a potom trošku uvoľňujem tlak. Je vidieť na záberoch, že si pomáham aj detailným štecom, pretože tie listočky chcem mať trošku také ostrejšie. Keď sa pozriete vonku z okna do prírody, vidíte listy, tak sú zväčša také trošku špicaté na konci však. No a to som chcela napodobniť. Aj pri maľovaní lístkov chcem zachovať to, aby to vyzeralo ako maľovanie štecom, takže vôbec mi nevadí, že tam je tie ťahy štecom vidieť. Práve naopak, je to žiadané. Lístky maľujem rovnako ako lúpenie kvietkov v dvoch vrstvách. Obrázku som chcela pridať aj trošku takej hĺbky, takže som si zobrala aj svetlejšiu zelenú a maľovala aj také svetlo-zelené pastelové lístky. A asi to nikto neočakáva, ale maľujem ich rovnakým spôsobom ako tie tmavozelené lístky, alebo je ako lúpenie. Takže trošku sa hráme aj s tým tlakom. Maľujem to, kde sa mi to hodí, aby to bolo nejaké vyvážené, rovnomerné a tak ďalej. Samozrejme tie svetlé lístky maľujem na vypolymerizované tmavé lístky, áno, aby sa mi to tam nejak nepomiešalo. Aj keď, aj to by bol veľmi pekný efekt, nevytvrdiť tie zelené a šupnúť cez to trošku takú svetlú zelenú, doupraviť to detailerom, ale tak nebudeme tu teraz snívať o niečom, čo sa nestalo, že? Na obzvláštnenie všetkých tých lístkov si zoberiem ešte biely gel a vytvorím im v strede takú tú žilu. Bielou to robím fakt iba kvôli nejakej zaujímavosti, mohlo by to byť ešte nejakou tmavšou zelenou, ale mám pocit, že to takto trošku viac vynikne. Trošku tomu zase dodá nejakú tú hĺbku a tak. Proste hráme sa s farbami, pliaskame ich ako sa nám zachce, však je to proste iba maľovanie.
Mne sa ešte žiadalo obtiahnuť tie lístky trošičku tou tmavšou zelenou. Takže trošku som tam, napríklad tieto 3 vyzerajú tak jednoliato a práve týmto ťahom som ich trošičku rozdelila. Takisto to môžem urobiť aj s ostatnými, pridať tomu zase trošku takej hĺbky. Podobný efekt som chcela vytvoriť aj na kvietkoch a na ich lupeňoch, takže som si zobrala oranžovú, ale tentokrát je to iba gel a vytváram ním takéto čiary, niečo ako obrysy, textúru, aby to vyzeralo ešte viac maľované tým štecom a zase tomu asi pridá aj trošku také hĺbky, zaujímavosti a umeleckosti, povedzme. Proste sa mi to tam žiadalo a asi na to nemám úplne vysvetlenie. Na záberoch je aj vidieť, že som použila iný odtieň farby a vôbec mi to nevadí, práve že sa mi to takto páči, že to zase trošku také niečo iné pridalo tomu obrázku. Navyše gel bol v tomto výhodnejší, pretože ako som už spomínala, je hustejší a chcela som mať tie linie ostré, čo by som úplne nedosiahla tou rečou konzistenciou gel laku. A môže sa to zdať všetko také kostrbatejšie, ale ja som to takto chcela, fakt, ja som chcela, aby to vyzeralo, že zoberie maliar štetec a proste urobí haky-baky, vidno tam tie ťahy, vidno nejakú tú štruktúru, textúru a tak ďalej. A to si myslím, že sa mi podarilo tak, ako som chcela, aj keď by som si prijala mať akoby takú viac výraznejšiu tú oranžovo-žltú. Keďže si dizajn vyžadoval niečo viac, tak som sa rozhodla pridať ešte takú tú zlatú fóliu. Ja mám takú tú nahúžvanú v jednom tegliku, je to jeden veľký kus, treba si ho trošičku natrhať kľudne voľnými rukami niekam bokom a potom si pridávať tie menšie časti na necht. Teda pokiaľ to v menších častiach chceme. Na prilepenie týchto malých kúskov ja používam väčšinou nejakú podkladovú bázu, fakt to môže byť tá istá báza, ktorú používate ako podklad pod stavebné materiály, môže to byť nejaká rubber base alebo fakt kúsoček aj stavebného gelu napríklad, len nech to niečo možno rečia, aby tam nevznikli zbytočné hrbole, respektíve taký väčší nanos materiálu. No a na nejaké miesto, ktoré je také prázdnejšie, prípadne do tých stredov kvetov, si dám malé množstvo tej bázičky a uhňacam tam nejako tie fólie. Treba sa s tým niekedy trošku pohrať, niekedy to treba priplácať tou plochou časťou pomarančového drívka. Keď som spokojná s umiestnením týchto kuskov fólie, tak to nechám zafixovať v lampe. No a teda inšpiráciou na tieto nechty, prezradím to teraz, boli šaty, ktoré som mala na svadbe. A ozaj dbám na každý detail. A po krátkej reklamnej prestávke poďme pokračovať s maľovaním. Prostredník by sme mali, poďme na prsteník, je vidno, že mám tam trošku taký veľmi jemný baby boomer a principiálne maľujem kvety, teda tento kvet rovnako ako na predošlom nechte, akurát rozdiel je ten, že kvet na tomto nechte bude fakt iba jeden a bude oveľa väčší, teda o trochu väčší ako na predchádzajúcom nechte, teda na prostredníku. Chcela som, aby bol fakt jeden dominantný a rovnako maľujem aj lístky, aj lúpene, pridám tam svetlozelenú, pridám tam bielu a samozrejme aj tie kúsky zlatej fólie. Ja chcem mať ten obrazok taký vyvážený, takže tie lístky si budete môcť všimnúť, že som namaľovala tak akoby do diagonály, takže teraz maľujem tento pár lístkov akoby viac napravo a dole a ďalší pár lístkov namaľujem v takej tej vyššej časti a naľavo. Áno, takže nemaľujem to hociako, nenamaľovala by som iba na jednu stranu tie listy, ale chcela som to tak mať vybalancované a súmerné. Ak sa budete mnou inšpirovať, nemusíte to tak robiť. Krásne sú aj obrazy, kde je dominancia fakt iba na jednej strane, ale to už sa tu asi rozkecávam. Urobte to, ako to vy cítite, proste je to umelecká vec, treba si to aj trochu užiť a musím povedať, že tvorbu týchto nechtov som si fakt užila. Úplne som vypla, boli to len štetce a ja. Niekedy je tá nudná časť, že treba dať vytvrdzovať tie veci, ale dá sa to v pohode zvládnuť a
A hlavne sa treba pri tom zabaviť, nebyť na seba nejaký prísny, že tento lupeň je taký a hen taký. Vidím, že z natáčania prsteníka mi zase ušli zábery a som to tam zase doladila zlatými fóliami. A poďme teda na ukazovák. Tento bude veľmi minimalistický. Namaľovala som si najprv francúzsku a na ňu som začala maľovať lupene. Tu bolo treba trošku viac zadržať dých, pretože tie listočky boli veľmi, veľmi maličké a zelené listky som maľovala iba liniovým tenkým štecom a tým väčším, ktorý tu vidíme po väčšine časov v tomto videu, tým som si ešte trúfla aj na tie kvietky. A zase takisto používam aj tmavšiu zelenú, aj svetlejšiu zelenú, avšak tu sa už nebudem crcať úplne s takými detailami, že nejaké to 3D alebo nejaké to obťahovanie liniovým štecom tých okrajov a tak ďalej. No a aby to všetko spolu korešpondovalo, nesmiem zabudnúť šupnúť tam tie kusky fólií. Tu som si ich musela nadrobiť na ešte menšie. No a vidíte, že pomarančovým drievkom som si pomohla dať nejakú bázičku na tie stredy kvietkov a tu vidíte, že mám také úplne miniatúrne pliešky nejako natrhané a snažím sa ich vložiť do stredu. No, toto je ozaj veľmi miniatúrne všetko, takže zadržať dých, pevná ruka a tak ďalej. Takže s Parkinsonom to asi úplne nebudete robiť. Ups, zlý humor. Po domaľovaní lístkov a kvietkov som si zatopovala necht matným topom. No a nebola by som to ja, keby na seba nevymyslím ešte nejakú habaďuru, takže som si vymyslela to, že si obtiahnem tú francúzsku linkou a do nej zaleštím zlatý pigment. Na tento krok je jedno, aký gel si zvolíte, funguje to na bielej, na čiernej. Ja som zvolila tú zelenú, že je taká pigmentovanejšia, dobre ju je vidieť. Chvíľku som ju vytvrdila, možno na nejakých, 10, 20, 30 sekúnd a do nej zalešťujem, nemala som nič po ruke, takže proste prstom zalešťujem zlatý pigment. No a tu som očakávala taký ten tadá moment, že ja to oprášim a taká zlatá linka tam bude, ale nestalo sa tak. Takže čo som urobila je, že som zobrala, už si ani nepamätám čo, možno zase nejaký priehľadný gel, respektíve podkladovú bázu a tennou linkou som namaľovala linku cez tú zlatú, nechala som to zase vypolymerizovať a keď som to následne umyla s cleanerom, tak mi ostala iba tá zlatá linka. Takže šlo to tou horšou cestou, ale máme výsledok. No a malíček si zaslúžil takú trošku nelegálnosť a napatlala som na ňo gel v odtieni Nicole od Ruscona a ten je už myslím nelegálny kvôli tomu striebru a pre takú intenzívnu zlatú som naniesla na malíček až 2 vrstvy. A nakoniec všetko zatopkoutujem lesklým topkoutom. A to je už na dnes odo mňa všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a že vás aspoň trošku inšpirovalo alebo aj niečo naučilo. A verím, že sa vidíme a snáď čoskoro v ďalšom videu. Ďakujem a majte sa krásne. Ahoj!